OK people, teraz najlepšia časť. Lifehack, ktorý môžete použiť dnes. A ušetríte minimálne 2 hodiny týždenne. Som serious. Koľký z vás máte túto situáciu? Šéf, partner alebo klient vám pošle dlhý e-mail. Tip 5000 slov, 47 bodov, žiadna štruktúra, všetko je urgent. A vy sedíte a hľadáte, čo vlastne chce. Ktoré body sa týkajú MA? Čo mám urobiť prvé? Dneska si ukážeme, ako AI spraviť z tohto chaosu poriadok. Krok 1. Otvorte si ChatGPT, Claude alebo čokoľvek, čo používate. Krok 2. Skopírujte e-mail. Celý. Nebojte sa. Krok 3. Použite tento prompt. Analyzuj tento e-mail a urob mi 1. TLDR. Čo chce odosielateľ v jednej vete? 2. Action items. Čo konkrétne mám urobiť? S deadlinemi. 3. otázky. Na čo presne potrebujem odpovedať? 4. priorita. Zorať to podľa urgentnosti. 5. Risk flex. Upozorni ma na protirečenia alebo nejasnosti. A boom! Za 30 sekúnd máte z e-mailového románu Action Plan.